Čo ty a perfekcionizmus? Poznáte sa? Ja sa s perfekcionizmom poznám veľmi dobre. Dlhé roky sa s týmto kamoším a bojujem, ale už mi to ide celkom dobre. Akurát som to zistil, lebo nahral som práve 3 videá v aute. Je to v aute, nie je tu úplne dobré svetlo, vonku prší, mohol som to lepšie povedať, mal som teraz chvíľu pauzu od natáčania a som si povedal, že whatever. Že proste je to ako to je. Aj tak, tento content. Akože nahrám Reelsko, ešte si ho 2 dní budete pozerať možno a potom zmizne. A už si ho skoro nikdy nikto nepozrie. Bude milión ďalšieho obsahu. Takže who cares, proste kašite na to, ak si perfekcionista, dá sa s tým pracovať. Mám veľa odrobené na sebe v tomto. A je to oveľa uvoľňujúcejšie proste robiť veci, aby trošku, že to je úplne jedno. Nie úplne, rád robím veci kvalitne. Ale poviem vám vec, že kamoš mi vravel, že predtým ako dá príbeh na Instagram, to aj 3-4 krát fotí a šteluje, aby rodinka bola a všetko v pohode. Akože, koľko energie dáš do toho, že proste človek ani sekundu možno. Nemá to zmysel podľa mňa. Takže priatelia, robme veci, tvorme, prestaňme riešiť túto hlavne, že to nie je úplne dokonalé. A robme proste ten flow, freestyle. Dajme si záležať, ale nehroďme to príliš. Čaute.